Už? Už 3 sekundy, 4, 5 sekúnd. Ahoj. Ahojte, čaute. Pani sa teraz pozerala pred nami, nevadí. My sme, alebo ja som teda avizoval minulý mesiac ešte. A ešte mesiac Nebo to minulý rok? Ne, že vlastne v listopadu by sme sa mohli niekde stretnúť vonku, pretože Brno je krásne mesto a treba chodiť von a treba sa proste stretávať s ľuďmi. No, každopádne sme to nestihli, pretože toho bolo strašne veľa. Ale teraz tu máme prosienec, ktorý zase nestíhame, ale možno by sa to dalo skombinovať. Kubo, kedy? 18. 18. To je dosť dobrý termín. Takže napríklad 18. by sme niečo rezervovali, odhadujem, takže 12 ľudí bude a rezervujeme niečo niekde vonku, asi u Orla alebo tak a prípadne, že vás dojde viacej, alebo prípadne, že nevidie tá rezervácia. Každopádne sú stále trhy, takže môžeme ísť tak na trhy spolu, dať si nejakú tú medovinku a tí mladší z vás nejaký džusík. Jo, Joku, džusík. Áno, Joku, presne tak, pozdrav, Joku. Džusík. Aj joke to je všetci. Takže týmto vás vlastne pozývame 18. Ešte nevieme o koľkej a presne čo a jak, ale už to je minimálne v pláne, už tam je dátum a už sa chceme s vami stretnúť, že? Áno. Takže proste, kde nás sledujete? Kde vás budeme informovať? Na Facebooku samozrejme. Ja na Instagramu. Na Instagramu a na očku. Jasné. Takže vlastne sledujte všetky naše sociálne profily a siete a všetko, čo sa dá, aby sme mohli ísť potom spolu von krásne. Hlavne jeho osobný profil. A ten sa tiež hodí tam sú sledovať. easter eggy, no? Ten sa tiež hodí sledovať. Ten je to najlepší. Dobre, takže... To je všetko. Ja si myslím, že áno. Tak napíšte, že čo a jak, či súhlasíte s tým, že by sme tak išli iba na trhy, že nemusíme si ísť niekam sadnúť. Myslím si, že to je tiež celkom v pohode plán, niečo také úplne zase nové. A vlastne by sme možno, neviem, si zaželali by sme si šťastné sviatky a také tie veci krásne. Takže, si řekl moc hezky. Ako rodina, čiže Family No More je možno vo Fast and Furious, ale ne u nás, takže... Tak jo. OK, zeig men? Zeig, všechno zeig. OK, tak čaute. Čau.